Pre nezabudnutelnú atmosféru sme náš ďalší prepad zahalili do tmy. Zbíjam ťa, tak ako iba zbíjať viem. Prostrelím ti gebulu v tento majový deň. Zbíjam ťa, tak ako iba zbíjať viem. Zbíjam rád, hore ruky, ty sem rať. Oringle šperky sem, ja modrý sakel na to mám. Dukáty keď preberám, červený sáčok hľadám. Ozbíjaj, separuj, hneď spolu krásny máme deň. V čistom prostredí vypapká si ťa matička sem. Úžasné. Úžasné s tými ohňami. Aká nápaditosť, aká konvencia. Dekadencio! Štartuj sa. Kde čerpáte inšpiráciu? V robotovi! Máte krásne vypracované telo. Povedané, štartuj sa. Že by ste popracovali aj na tom mojom. Fuchtľa jedna. No! Ale mňa už trochu nudila zdvojniča. Nezmenila repertoár, len si pridala nejaké ohne, čo bolo síce pekné, ale tak mňa už to nedestilo. Ja už sa ťa nebála. A teraz? Tresnem? Čak tresla! Mňa nič nebolela. Aj, Jaša, milostivý bolí jak hovado. Ale však ja niečo vydržala. Šibala do koňa, bo ja som zvedavá. Čo ty nám pripravila, jak nás prekvapkala.